Ty poznáš každú moju tvár. Si majster, čo novo ma stvoril. V mojom srdci je tvoj vzácny dar. Strach, bolesť, smútok si zboril. Nedal si mi ducha úzkosti, no odvahu, čo v žilách mi bije. Kráčam isto v tvojej milosti. Moja duša len pre teba žije. Sila a časť sú môj nový šat. S nádejou hľadím v ústrety dňom. Pred búrkou viac už nemusím sa báť. Ty si môj prístav, ty si môj dom. Povolal si ma mojím menom. Nie som len tieň, čo v dave sa stráca. Stojím tu pevne pod tvojím nebom. S tebou žiť viem, uzdravená kráčam. Sila